Dobrý deň. V dnešnom videu sa budeme venovať pokračovaniu našeho experimentu, ktorý je venovaný domácemu chovu piavic lekárskych. Pred 3 mesiacmi sme pripravili 6 rôznych nádob, do ktorých sme pripravili podmienky vhodné pre chov piavic lekárskych. Pripravili sme 3 malé nádoby a 3 vysoké nádoby, v ktorých boli podobné podmienky, na ktoré sa dneska bližšie pozrieme. Za 3 mesiace došlo v týchto krabiciach k určitým zmenám. V niektorých krabiciach sa piavice úspešne rozmnožili, v niektorých krabiciach sa úspešne aj po 3 mesiacoch zachovali podmienky vhodné pre ďalší chov piavic. Na prvej krabici sme nerobili žiadne zmeny. Túto krabicu sme nechali tak, ako sme ju kúpili. A dovnútra sme umiestnili mach, nádobku s vodou a piavice lekárske. Krabicu sme následne uzatvorili a raz za týždeň sme menili vodu v tejto nádobke. Na druhej krabici sme uprostred vyvrtali vzduchové dierky na ventiláciu. Použili sme vrták 1 až 1,5 mm a urobili sme to isté, to znamená, do krabice sme dali mach, nádobku s vodou a túto krabicu sme uzavreli. Takisto raz za týždeň sme menili vodu. V tretej krabici sme použili okysličovací kameň, ktorý sme kúpili v akvaristike. A do tejto nádoby sme z boku navrtali dierku, cez ktorú sme pretiahli hadičku s okysličovacím kameňom a túto sme umiestnili dovnútra nádoby. Ďalej sme postupovali tak isto ako v predchádzajúcich prípadoch. Okrem nízkych nádob sme zároveň pripravili 3 vysoké nádoby, pri ktorých sme postupovali takisto ako v predchádzajúcich prípadoch. Okrem toho, že sme vlastne u vysokých krabíc nepoužívali okysličovací kameň. Na jednej krabici sme teda vyvrtali vzduchové dierky, na druhej krabici sme nerobili nič a na tretej krabici sme vyvrtali vzduchové dierky, ale nechali sme ju bez piavic. To znamená, dali sme tam len mach a túto nádobu sme uzavreli a prakticky 3 mesiace sme s ňou nič nerobili. Počas 3-mesačného starania sa o týchto 6 krabíc sme zároveň použili aj rôzne systémy zavlažovania. V nízkych krabiciach sme naliali približne 1/3 vody do všetkých 3 krabíc a raz za týždeň sme menili nádobku s vodou. U vysokých krabíc sme vlastne naliali menej vody a takisto sme raz za týždeň menili nádobu s vodou, až na tú jednu krabicu, ktorá zostala prázdna, s ktorou sa nerobilo absolútne nič. Na základe výsledkov, ktoré vám za chvíľku ukážeme, sme zistili, že je najlepšie použiť na začiatku, keď sa pripravuje nádoba s piavicami, to znamená, keď sa umiestní mach, trochu vody a potom vlastne použiť rozprašovač, ktorým krabicu tam raz za 2-3 dní akoby posprejujeme z vrchu rastlinky, ktoré nám v tejto krabici rastú. Poďme sa teda pozrieť, ako vypadajú krabice po 3 mesiacoch. Krabice boli umiestnené u 3 chovateľov a každý sa vlastne o tieto krabice staral trošku iným spôsobom. V tomto prípade chovateľ zavlažoval trošku častejšie a voda postupne nám vyrástla až do tejto úrovne. A druhá krabica mala toho istého chovateľa, takže aj voda v tomto prípade nám vyrástla pomerne do vysokej úrovne. Pri tretej krabici, ktorú mal iný chovateľ, vidíme, že voda prakticky dole není. To znamená, vidíme určitú vrstvu, ktorá je viac akoby blato, ale není tam hladina vody. A v tomto prípade sa používal rozprašovač a je to jednoznačne najlepšia krabica, ktorá skončila vo výsledkoch testu najlepšie. Pri malých krabiciach vidíme, že vlastne voda nám stúpa skoro až do 1/3 krabice a pretože všetky 3 malé krabice mal ten istý chovateľ, tak vlastne tá situácia je u všetkých krabíc podobná. Poďme sa teda pozrieť na výsledky priamo vnútri krabic. Pri porovnaní týchto 6 krabíc vidíme, že po 3 mesiacoch sa vnútorné podmienky v krabiciach, čo sa týka rastlinného porastu, zmenili. Zistili sme teda, že nízke krabice nie sú vyhovujúce na dlhodobý chov piavic. Aj napriek tomu, že za 3 mesiace sa podmienky zmenili tak, že sú ešte pre piavice akoby neškodné. To znamená, vo všetkých krabiciach piavice žijú, čo si za chvíľku ukážeme. Vo všetkých krabiciach piavice odložili kokony, no tieto krabice, ktoré vlastne sú nízke, v ktorých vidíme, ako ten porast postupne začal hniť, schnúť, tak je veľký predpoklad, že tie podmienky sa za krátku dobu, to znamená za mesiac, 2, možno 3, zmenia až do takej úrovne, že už nebudú pre chov piavic vhodné a bolo by treba vymeniť vlastne celý porast. Najlepšie v tomto experimente dopadla vysoká krabica, v ktorej sa použilo minimálne množstvo vody na zavlažovanie. To znamená, počas toho, keď sme do nádoby umiestnili mach, tak sa zalialo dno približne na 2 cm vodou,
ktoré sa ďalej vlastne prostredníctvom uzavretého systému viac menej v tejto nádobe udržiavalo a chovateľ sa o ten porast, ktorý vnútri v tej krabici bol, staral tým spôsobom, že používal rozprašovač, kde rastliny, ktoré sa v krabici nachádzajú, sprejoval, čím napodobňoval trošku akoby dažďový efekt. A v krabici bola minimálna vlaha, spodok je vlastne akoby blatistý a porast si vlastne čerpal potrebné množstvo vody z toho množstva, ktoré tam bolo. Vidíme, že vlastne ten mach, ktorý v tejto krabici je, tak je zelený a vydrží pravdepodobne ešte niekoľko ďalších mesiacov bez akýchkoľvek problémov. To znamená, je vidieť, že obsah krabice je zdravý, všetko v poriadku, nie je tam ani žiaden zápach, na rozdiel od niektorých ďalších krabíc. To znamená, tam, kde je veľa vody, tak tam cítime výrazný taký trošku ako keby už aj hnilobný zápach. V tejto krabici porast pekne vonia, cítime tam zeminu, cítime tam trošku ako keby blatistý zápach. Je to akoby ten výsledok, ktorý sme hľadali. To znamená, táto krabica môže slúžiť ako vzor preto, ako v domácich podmienkach chovať pijavice lekárske. V ďalšom úseku videa sa pozrieme vlastne, ako sa tieto pijavice rozmnožujú, ako odložili kokony a začneme postupne jednotlivé krabice rozoberať. Z krabice postupne začneme odstraňovať vrchnú vrstvu machu, ktorý vypadá asi takto. No a túto vrstvu si prejdeme a tu vidíme vlastne vo vrchnej vrstve sme rovno našli kokon pijavice lekárskej. Vidíme, že tento kokon už je viac menej zrelý, lebo keď ho stlačíme, tak je mekučký a tento si odložíme bokom. Ešte raz prehľadáme mach no a nepotrebný mach odložíme vlastne do nádoby na ekologickú likvidáciu. Vidíme ďalší kokon, zase stlačíme, vidíme, že tento kokon je takisto zrelý. To znamená, neskôr si ukážeme, ako z neho vylúpneme nové mladé pijavičky. Po odstránení vrchnej vrstvy, a v ktorej málo kedy nájdeme kokony, málo kedy sa tam nachádzajú pijavice, tak začneme rozoberať stred krabice, ktorý vlastne v tomto prípade vidíme, je tu kopec kokonov. Niektoré tieto sú zase, jeden je zrelší, druhý nie je ešte úplne zrelý. A tu vidíme, kokon je tvrdý. Hej, to znamená, toto je mladý kokon, ktorý ešte nie je zrelý. To znamená, ten umiestníme potom do nádoby k ďalšiemu zreniu. Keď si ich porovnáme, tak vidíme, že tento kokon je úplne mekučký. To znamená, on už je zrelý, možno z neho z tohto už dokonca pijavice aj vyšli. To uvidíme neskôr, keď si ho presvietime, ale vidíme, že tam je ešte tmavý obsah, takže pravdepodobne tam malé pijavičky ešte budú. A tento kokon vidíme, že sa nedá stlačiť, to znamená, tento nám ešte zreje. Do tohto kokonu sa rovno pozrieme. To znamená, vidíme, hej, to znamená malé pijavičky, ktoré nám vychádzajú z tohto kokonu. Našli sme prvé pijavice a vidíme, že pijavice sa v krabici nachádzajú v spodnej vrstve. Keď sme sa prepracovali skoro až na spodok, tu vidíme dve pijavice. Vidíme, že pijavice sú veľmi vitálne, vo veľmi dobrom zdravotnom stave. Takže tieto pijavice si odložíme, opláchneme a potom sa pozrieme, ale skutočne vidíme veľmi vysokú aktívnosť pijavic. Vidíme vlastne, ako sa skutočne jedná o zdravé pijavice. Okrem pijavíc sme v krabici našli takisto niekoľko živých dažďoviek, čo je dobrý ukazateľ, lebo vidíme, že dažďovky pomáhajú vlastne kypriť tú pôdu, ktorá sa tam nachádza. A dažďovky odstraníme z tejto krabice. Ale zároveň vidíme, že príliš silná vlažnosť v krabici, to znamená, keď je tam príliš veľa vody, nepomáha potom v konečnom rozložení tejto krabice, pretože tá pôda je príliš blatistá, lepí sa na ruky a ťažko sa hľadajú kokony. To znamená, tá vrchná vrstva, ktorá bola suchá, v nej sme veľmi ľahko našli kokony, veľmi ľahko sme ich odstránili, kokony zostali viac menej čisté. A v tých nižších vrstvách už vidíme, že skutočne tá pôda je veľmi blatistvá a pijavice v nej skoro nevidíme, to znamená, skutočne treba tú pôdu prebrať detailne, aby sme zistili, či sa tam náhodou nenachádza nejaká živá pijavica lekárska, alebo či tam není uložený nejaký kokon. A vidíme ďalšiu pijavicu. Vidíme, že tú pijavicu tam skoro vlastne v tom blatistom prostredí není vidieť, preto treba naozaj ten substrát rozobrať veľmi opatrne. Aj táto pijavica vidíme, že sa teší veľmi dobrému zdraviu. No celkom môžeme povedať, že pijavice, ktoré nachádzame, tak sa nachádzajú až v spodných vrstvách vlastne tejto krabice. A zároveň vidíme, ak môžeme spraviť tu na detail, že niektoré malé pijavičky sa nám už v krabici vyliahli a oni postupne ako zeminu rozoberáme, tak vidíme, ako nám lozia
po stenách krabice. Rozobrali sme prvú krabicu. V prvej krabici bolo umiestnených 15 pijavíc pred 3 mesiacmi. Z tejto krabice sme dostali viac ako 100 kokonov, čo je veľmi neobyčajný výsledok. A z týchto 100 kokonov môžeme očakávať približne 1500 maličkých pijavíc. A v krabici sme takisto našli 10 živých pijavíc z 15, ktoré sme tam umiestnili. To znamená, je veľmi pravdepodobné, že 5 kusov nám niekam utieklo, lebo v line sme nenašli ani jednu mŕtvú pijavicu a pijavice, ktoré sme našli, tak sme našli vo veľmi dobrej zdravotnej kondícii. Tieto sme umiestnili do nádoby s vodou, kde niekoľko dní budú. Čo robiť s týmito pijavicami, si povieme trošku neskôr. A do týchto nádob, ktoré boli vlastne prvé 3 malé nádoby, sme umiestňovali pohlavne dospelé matky. Preto výsledok, ktorý vidíme, je síce nad očakávanie, ale je viac menej očakávaný. To znamená, že v každej krabici nachádzame pomerne veľké množstvo kokonov. To bolo dané tým, že sme tam dávali vlastne skutočne pohlavne dospelé matky. No jeden z chovateľov do svojej krabice umiestnil pijavice, ktoré mali približne 1 rok. To znamená, boli ešte pohlavne nedospelé, ale ako vieme, tak pijavice nám dokážu vlastne sa rozmnožovať už od 9. mesiaca. No v 9. mesiaci dávajú ešte veľmi malé kokony. To znamená, keď sa pozrieme, a poprosím kameramana ísť bližšie, keď sa pozrieme na kokony, tak vidíme veľký rozdiel vo veľkosti. To znamená, pohlavne dospelá pijavica nám dáva veľké kokony. Toto vidíme je pekný kokon veľkého rozmeru. A keď je vlastne ešte mladá pijavička, tak ona nám dáva malinký kokon. Ja ich len pre porovnanie vezmem do ruky. To znamená, vidíte, že skutočne kokon nepohlavne dospelej pijavice, ktorá síce sa môže ako rozmnožovať, tak je veľmi maličký. Je to len 1/3 z veľkého kokonu pohlavne dospelej pijavice. A pozrieme sa teda na krabicu našeho chovateľa. A do tejto krabice on výhradne umiestňoval pijavice, ktoré sám používal na sebe. To znamená, po použití ich len umiestnil do tejto krabice. Keď sme odstránili vlastne vrchnú vrstvu machu, tak sme zistili, že tieto pijavičky takisto začali dávať kokony, aj keď nie je veľa. Vidíme, že to je mini kokonček. No je to plnohodnotný kokon, to znamená, z neho takisto sa vyliahnú malé pijavičky za niekoľko mesiacov. To znamená, vidíte, že rozmnožovanie pijavíc v domácich podmienkach nie je nejak zložité. A dokonca aj keď nebol zámer tieto pijavice rozmnožovať, ale len ich uchovať dlhodobo a v podmienkach s minimálnou starostlivosťou, tak tieto pijavice oni sa prirodzene, keď majú vhodné podmienky, tak sa prirodzene sami rozmnožujú. Rozoberáme ďalšie 2 krabice a tu vidíme veľmi dobrý príklad toho, a keď je suchšie prostredie, to znamená, keď rozoberáme krabicu so suchším prostrediem, tak kokony sú veľmi jasne viditeľné, sú oddelené od pôdy a v tejto krabici vidíme, že tu boli podmienky iné, to znamená, bolo tu veľa vody, tie podmienky sú veľmi blatisté a tie kokony tu prakticky ani nevidíme, lebo sú špinavé od blata. Takže veľmi ťažko sa potom tá krabica rozoberá. Je to ďaleko komplikovanejšie ju rozobrať, ďaleko komplikovanejšie s nej vyťahnuť kokony ako z krabice, kde je vlažnosť skutočne správna a minimálna. Sme približne v polovici rozoberania ďalších 2 krabíc. Ako vidíme, z každej krabice sme získali pomerne veľké množstvo pijavíc. Takže do našeho chovu zaradíme niekoľko tisíc malých pijavíc, keď tieto kokony dozrejú. A zároveň vlastne môžeme urobiť niekoľko záverov. To znamená, pijavice, ktoré v nádobách prežili, tak sú všetky zdravé, vo veľmi dobrej kondícii. No zistili sme, že nám z nádob pijavice utekajú, to znamená, z každej nádoby nám niekoľko pijavíc ušlo. Takže v ďalšej časti experimentu bude treba trošku vyriešiť povrch krabíc, tak aby to vieko lepšie doliehalo. To znamená, aby nemali možnosť popod vieko z krabice utiecť. To je akoby jeden problém. Z tejto časti experimentu tam zostali 2 krabice. Jedna, ktorá je v ideálnom stave. Túto krabicu zatiaľ nebudeme rozoberať, ani nie je k tomu dôvod. Budeme ju vlastne uchovať v týchto podmienkach ďalej, čo najdlhšie, aby sme videli, ako dlho je možné uchovať vhodné podmienky pre rozmnožovanie pijavíc v domácich podmienkach na základe týchto výsledkov. Druhá krabica, ktorá vypadá ešte pomerne dobre, ale kde už začali vlastne akoby postupné zmeny na základe vysokej vlažnosti, to znamená, začal ten mach vysychať a tak ďalej, tak sa pokúsime revitalizovať. To znamená, znížime vlažnosť, odlejeme vlastne tú prebytočnú vodu a ďalej sa o túto krabicu budeme starať podobným spôsobom, ako sme sa starali o tú krabicu, ktorá dosiahla v našom experimente najlepšie výsledky a uvidíme, či sa nám ju podarí znovu
obnoviť. Takže tieto kokony, ktoré máme, tak uložíme do podobných podmienok, aby tam bola vysoká vlažnosť, aby oni mohli postupne zrieť a naši kolegovia na fabrike, keď dozrejú, tak ich rozoberú. V budúcom videu si ukážeme, čo robiť s kokonami, ako ich uchovávať, keď ich náhodou dostaneme vlastne akoby z tejto krabice, a takisto si ukážeme, ako krmiť pijavice lekárske v domácich podmienkach v prípade potreby. Pijavice, ktoré sme dostali z krabíc, sme umiestnili do nádoby s čistou vodou. Vidíme, že tá voda je ešte špinavá. Postupne ich opláchneme, premieme a dáme ich do nádoby, kde už bude voda čistá. Do tejto vody pridáme antibakteriálny prípravok TheraP AB, ktorý má širokospektrálne účinky na všetky možné baktérie vodných živočíchov, to znamená, používa sa v akvaristike. A v tomto roztoku ich necháme skoro mesiac, to znamená, vždycky, keď vodu vymeníme, tak pridáme potrebné množstvo týchto kvapiek podľa návodu do vody a približne po mesiaci zoberieme vzorku pijavice do laboratórie, kde urobíme bakteriálne skúšky a zistíme, či tá pijavica je vhodná vlastne pre ďalšie použitie, alebo sa tam zachovali niektoré baktérie, ktoré môžu byť pre človeka patogénne.